Samovia sú národ, ktorý sa občas prezýva aj národom 4 krajín. Je to preto, lebo nemajú svoj vlastný národný štát a žijú v severných oblastiach Nórska, Švédska, Fínska a Ruska. Oblasť, v ktorej žijú, sa rozprestiera od poloostrova Kola v Rusku až po okres Hedmark v Nórsku. Túto oblasť Samovia volajú Sápmi. Odhaduje sa, že Sámov je vo svete približne 80 000 a najviac ich žije v Nórsku. Samovia hovoria sámštinou, ktorá patrí do ugrofinskej jazykovej skupiny. Tvorí niekoľko dialektov, ale ľudia s rozdielnym dialektom si navzájom zvyčajne nerozumejú. Preto neexistuje zhoda, či Samovia hovoria sámskými jazykmi alebo dialektami jednej sámštiny. Smutnou zaujímavosťou je, že existujú aj sámske dialekty, ktoré sú už prakticky mŕtve. Napríklad sámskym dialektom Akala hovorí už len jeden človek. Bohužiaľ, veľa Samov ani nehovorí sámčinou a úplná väčšina tých, ktorí sámčinou hovoria, sú bilingválni. Keď Fíni prišli na územie dnešného Fínska, približne okolo roku 100 pred našim letopočtom, osady Samov tam v tom čase už boli pravdepodobne rozptýlené po celej krajine. No Fíni Samov vytlačili do severných oblastí Fínska a dnes žijú práve tam. Podobný scenár sa opakoval aj v ostatných oblastiach a Samovia dnes aj kvôli tomu sú koncentrovaní na samom severe Európy. Najlepším priateľom Sámov nie je pes, ale sob. Odpradávna Sámovia sa živili lovom sobov. Neskôr, pred niekoľkými storočiami, sa začali venovať ich chovu v veľkých stádach a začali žiť plnohodnotným nomádskym životom. Sámovia chovajúci sobov žili v stanoch alebo v pozemniciach. Migrovali spolu so svojimi sobmi v skupine približne 5 rodín. Rybolovom a lovom si zároveň doplňali svoju potravu. Dnes však sa nomádsky život v kruhoch Samov prakticky vytratil. Zvyšok pastierov pasie sobov sami a ich rodiny zatiaľ žijú v stálych moderných obydliach. Samovia sú dnes plnohodnotne začlenení v modernej spoločnosti. Škandinávske krajiny sa aktívne snažili asimilovať Sámov do svojich národných štruktúr a používanie sámskeho jazyka na verejnosti alebo v školách bolo dlho zakázané. Až v druhej polovici 20. storočia sa pozornosť verejnosti viacej zamerala na problémy Sámov a aj samotní Sámovia sa stali asertívnejší v snahe zachovať si svoju kultúru a tradičný spôsob života. Tieto snahy sa vyplatili a dnes sa na školách vyučuje sámštinou a chránia sa pasienky sobov. Dokonca v každej severskej krajine existujú sámske politické a kultúrne štruktúry a spolu s niekoľkými sámskymi novinami a rádiovými stanicami ochraňujú a zvládajú ich krásny národ. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.